Ahojte, v poslednej dobe sme zaznamenali veľmi veľký záujem o tieto vybrané slova od značky Poketo, čo nás samozrejme veľmi teší, pretože ich považujeme za veľmi prospešné nielen pre deti, ale aj pre dospelých. Obsahujú takúto súhrnnú kartu, vďaka ktorej si deti budú môcť narýchlo zopakovať všetky vybrané slová, plus sú tam ešte nejaké ďalšie vysvetlenia pri nejakých problémových slovách, ktoré robia naozaj šarapatu aj nám dospelým. Takže takáto súhrnná karta a potom takéto jednotlivé karty, toto je napríklad na písmenko V, sú tu vybrané slova teda napísané, vysvetlené alebo teda nakreslené obrázkom a plus vysvetlené ešte nejakým krátkým slovným spojením, aby dieťa lepšie pochopilo, čo to slovo v konečnom dôsledku znamená. Ukážem vám napríklad ešte po S, tá vyzerá takto, tá karta. R vyzerá napríklad takto. Všimli sme si, že naozaj deti problém s Y a s mäkkým I majú, a tak je čas im nejako zábavne pomôcť. Okrem týchto kariet nájdete v našej ponuke ešte aj plagát s vybranými slovami, takže odporúčame pozrieť.